Prvú februárovú sobotu sa v centre voľného času v Liptovskom Mikuláši stretlo 64 mladých šachistov do 14 rokov na štvrtom turnaji šachovej súťaže Talent. Svoje šachové zručnosti si zmerali chlapci a dievčatá z celého Slovenska. Centrum voľného času je už dlhé roky strediskom mladých šachistov z Liptova a celého okolia. Stretávajú sa tu šachisti, aby medzi sebou si zmerali síly. Dneska máme podujatie, ktoré je venované začínajúcim deťom od 5 do 14 rokov. Hrá sa turnaj Talent. Že ak tej generácii ktorejkoľvek ponúkneme niečo, čo ich baví, čo považujú za zmysluplné, tak tie deti prídu, tak zostanú vtedy, keď sa im to naozaj páči, keď to ich očakávania naplní. Popri turnaji prebiehal aj seminár pre rodičov, učiteľov, šachových trénerov a rozhodcov v rámci projektu Krajina šachových detí, ktorý podporila nadácia pre deti Slovenska z fondu Hodina deťom. Prvá časť seminára bola venovaná pravidlám šachu, ktoré predniesol medzinárodný rozhodca Karol Pekár. Dôležitou súčasťou seminára bola aj prednáška Rudolfa Diviaka. Najčastejšia chyba trénerov na Slovensku je taká, že ak zverejnec dosiahne úroveň, ktorú by oni mali prestať trénovať, a to dieťa dať inému trénerovi, ktorý trénuje tú vyššiu úroveň, tak im je to ľúto a považujú to za stratu nejakého majetku. Naozaj tú špičku musia trénovať už špičkoví tréneri, ktorí majú veľmajstrovskú výkonnosť šachov. Je to seminár zameraný na to, ako efektívne trénovať mladých šachistov, aby čo najrýchlejšie dosiahli výsledky. Skúseného mládežníckeho trénera Rudolfa Diviaka sme sa tiež opýtali, aký je prínos šachu pre deti. V tom šachu nachádzajú sociálne vyrovnanú skupinu. Vznikajú veľmi silné sociálne väzby. Šach učí deti spoľahnúť sa samých na seba. Oni hrajú trebárs za družstvo. On nesmie podľa pravidel šachu spoliehať sa na nejakú pomoc od iných hráčov. Musí sa spoliehať sám na seba a nesie tú zodpovednosť. Vo veľmi útlom veku sa stretne so systémom vzdelávania, ktorý funguje na vysokých školách. Že veliš armádu, si kráľom armády a vymýšľavaš stratégie, ako zničiť druhú armádu. Že získavam medaile a že chodím po svete. Že je to skvelá hra a že sa mi páči šach. Že vyhrávam. Že je to, jak keby vojaci, čo bojovali proti sebe. Neunavím sa ani pri tom. Mňa najviac na šachu baví, že keď môžem tiež vymýšľať tie kombinácie a že dopredu nie je jasné, že aký bude výsledok, že to môže skončiť hociako. Na šachu sa mi asi najviac páči, že je to dobrá hra, že tam treba porozmýšľať a uvažovať na ťahmi a je to hra, že kto robí chybu, tak ten prehra. Dobre sa na mňa hra, aj keď mám len 2 body, tak sa snažím aspoň niečo získať. Že ja som slabý šachista, ja sa v podstate zdokonalujem vďaka deťom a ako deti to baví, lebo my tu máme rodinnú diagnózu. No a vlastne sem chodíme veľmi radi, lebo jednak sú tu silní šachisti, dá sa dobre zahrať a spojení s tým seminárom je to výborná kombinácia, alebo výborné prednášky sme zažili od rána. 29. januára bolo medzi športovcami mesta za rok 2013 ocenené aj družstvo z Liptovskej šachovej školy za titul Majstri Slovenska 2013 v mládežníckych družstvách. Tento rok sme vyhrali dorosteneckú ligu mladších žiakov a starších žiakov družstva. Tak ja by som chcela byť majsterka Slovenska, už som raz bola, tak a teraz by som chcela byť tento rok.